Vyček. Tak ja Kde máš z toho ten vrch? Nemám, niekde mi spadol. Toto je Yves Saint Laurent. Allah. Ktorá? No ja neviem, počkaj. Neviem, že čo to La je. Nuit del Home. Ja vôbec neviem toto, jak To je sa taká číta. sláčia. Potom ešte aj túto mám rád. Yves Saint Laurent. Tak to voní, ináč to často používa túto. Aha. Ukáž túto? Tá je dobrá. Táto. Hej. Tá je dosť dobrá. Dva. Tak Simina najobľúbenejšia na mne je táto Prada. No, že počkaj, na niekom hocikom inom ne, ale proste na ňom. No ona vôbec takto nevoní. Nejde už. Už ju nemám. Ona proste takto vôbec nevoní. Chápete, že ja kebyže ju takto ovoňám, tak si poviem, že úplne vôbec nič, že proste klasická. Ale na ňom, viete, jak voní na ňom? Jak na nikom inom. A teraz najnovšie mám túto Versace. Toto je nejaká nová úplne. Tak som ju skúšal. Akože je dobrá, ale není som zase úplne taký, že odpadnutý z nej. Ukážu. Akože dobrá je. Taká citrusová. Alebo ja neviem, čo tam je. Má pekný flakón.